Čo chce Slovenská plavecká federácia a vy ako prezident tejto federácie urobiť s tým, čo sme doteraz povedali? Čo plánujete pre talentovaných plavcov spraviť a akú podporu im chcete dať? Slovenská plavecká federácia, nie je to len vždy o prezidentovi, lebo je to kolektívny orgán, plánuje množstvo rôznych nových plánov alebo nových cieľov, ktoré určite budeme implementovať. Dnes je o tom zbytočné hovoriť, pretože najskôr to všetko treba pripraviť, treba to schváliť v odborných komisiách a ja si myslím, že tak ako sme sa pustili do streamu a ďalších vecí, ktoré budú v prospech slovenského plávania a nielen plávania, ale aj iných ďalších športov, ako je vodné pólo, synchronizované plávanie a diaľkové plávanie, tak myslím si, že budú naši členovia spokojní.